Pivodav, sponzor pořadu. Takže zdravím všetkých fanúšikov talk showov a všelijakých iných videí. Moje meno je Peťo a vítam ťa. Mám tu aj spolumajiteľa Davida. Áno, ja som David a som spolumajiteľ kanála. Snad sa nám to bude páčiť tieto talk showy, čo budeme točiť. Takže môžeme hneď prejsť k otázkam. Prvá otázka. Aké je tvoje najobľúbenejšie zviera? Takže moje najobľúbenejšie zvieratko je jednoznačne pes, mačka, ryby, sumec. OK, dobrá odpoveď. Takže hneď rovno prejdeme k druhej otázke. Aký je tvoj najobľúbenejší predmet v škole, okrem informatiky, športovej a tak ďalej? Bič, moja najobľúbenejší predmet je jednoznačne angličtina, pretože v angličtine sa treba vzdelávať a hovoriť rýchlo, lebo som debil a som proste debil. Takže najobľúbenejší predmet je jednoznačne angličtina, áno, chápem, som debil. OK, dnes prejdeme na tretiu otázku. A to je predposledná otázka. Aké je tvoje obľúbené pitie? Ja neviem hovoriť. Ritie, what is that? Moje najobľúbenejšie pitie je jednoznačne beer, po anglicky, na slovenský preklad. Pivo, ďalej káva, Sprite, cola, kofola, Coca-Cola, Petrova, voč. A posledná otázka. Je, do akej triedy chodíš? Aká je tvoja najobľúbenejšia značka? Chodím do 8. triedy na základnú školu, pripravím trošku. A moja najobľúbenejšia značka aut Bentley, potom oblečenie Nike a sprcháčov Adidas. A